Janův hrad. Zámek Lednice. Ahoj, zdraví vás Milan Outdoor Bushcraft ze Stezky Českém. Dneska idem dokončiť etapu Dolnomoravský úval, posledný úsek, ktorý mi chýba, a to je Břeclav Pavlov. Keďže táto trasa z Stezky z Rohaca po Pavlov je čistá rovina, asfalt, tak všetkým, ktorí sa rozhodujú, že pôjdu túto časť Stezky, doporučujem ísť na kole. Na ten kole je to proste rýchlejší, pohodlnejší, máte viac času sa zastavovať, treba v Lednicách, na zámek, na Janovém hrade. Pešky cez tieto lesy je ísť po asfalte dosť náročné, pretože všade po okolí sú slepé ramena Moravy, kde sa neuveriteľné množstva komárov zdržujú, takže by vás asi, keby ste išli pešky po ceste, žrali a proste neužili by ste si to. Takto na kole po tých asfaltoch len prefrčíte, tí kolená a kluby nedostanú toľko zabrať, jak keď to máte ísť. Síce je to z Břeclavídem do Pavlova, je to len nejakých 23 km, plus nejaké zajížky, no, nejaká cesta na vlak, ale je to stále po asfalte a proste doporučujem, odporúčam, kto sa sem vydáva, iba tak etapovite, aby si to dal na kole. Samozrejme, ten, co ide tú stezku celú, akože v kusy, tú južnú vetvu, tak nemá možnosť kolo ze sebou tahnúť, ale stále sa dajú na železničných stanicách v Čechách od Českých dráh požičať kola. Jede okolo auto. Dajú sa požičať kola a zase sa dajú tí kola vrátiť barzde na ďalší stanici. Ja takisto sem sa do Břeclavy dopravil vlakem, aj s kolem. Je to rýchle, pohodlné. Proste tak to doporučujem a ja pokračujem dál. Prede mnou sú Bulhary, práve sem prejel Lednice, kde som dostavený v zámeckej cukrárni na káve a na nejakém dezerte a pokračujem dál. Práve som vyjel od toho lesa a dostal som sa sem k nejakému bufetu. Vypadá to tu velice dobre. Sú tu lehátka, vázičky na zemi, údek s poštárkama. Tady chalanisko chystá slnečníky s dekama. Asi sa tady dá aj kúpať. Morava. A je to rybí prechod. Všade samé slepé ramena. Prítoky Moravy. Akurát sa nachádzam na moste cez rieku Diu v Bulharech. Tak a sem u Novomilínskych nádrží. Tady za mnou je most cez Diu, ktorý sa akorát opravuje. Takže je tam semafor.
hen tam hore už je vidieť Pálava s najvyšším tým vrchem a ten sa volá, no keby som si ja včas spomínal, tak s najväčším vrchem vrch Devín, na ktorom som byl pred týdnem. Tak som na hrádzi Novomlýnskych nádrží. Tam hore pred nama vrch Devín, Síročí hrad, Devičký hrad. Tam je Souteska, tam je kúsek vidieť Síročí hrádek a Stolová hora nad Klentnicou, kde som prechádzal minulý týdeň. Takže som sa vrátil, abych tady dokončil celú etapu Dolomoravský úval. Tam v tej zátoke je jachtklub, sú tam nejaké jachty, plachetnice, tady asi súkromné alebo nejaké parcele na kempovaní, samozrejme hore Divčí hrad, hrad Devín, a tam za ním Souteska a tady toto dedina Pavlov, kde je cíl, konec mojej etapy dokončenej Dolomoravský úval. Minulý týden som vyšiel takto hore vrchem Pálavy a dneska je takto na kole pod Pavlovskýma vrchama. Zmenil som plán, pôvodne som chcel ísť cez nádrž, že pôjdem do Šakvic na vlak, ale je málo hodín, teprve bylo poledne. Tak som sa rozhodol, že jedem až do Mikulova. Odtad pôjdem na vlak. Jsem na náměstí v Mikulově. Tak po týdni jsem znovu tady na těch istých místách. Tentokrát sám, akorát na kole. Ale tady to máme rádi. Tak kamarádi, já už jsem úplně v cíli, čekám na vlak v Mikulově. Prijel jsem nějakých 50 km, ještě mě dalších 10 čeká z Rohatca do Skalice, ale týmto jsem definitivně dokončil etapu Dolomoravský úval, celú komplet. A už mám teda načatú aj viac jak polovicu z etapy Bílej Karpaty. Takže ja sa s vama lúčim. Milan Outdoor Bushcraft. Čaute.